te prine, ja neviem, asi že to zvonil, ja si myslel, že nic, že to moje prine dopomniete, to pa sa dobral nešto přes 2 liče staré buď. Na koncu vojny pečajo to było, ten samsny dzień, gdzieś ju w kloštre ta bitwa była. To było 29 czy 20 april. To bychu pola najbliższe 5,5 ludzi, dokiż się znate z Kamieńca, którzy mieli strach przed tym, gdyż Rusowie przyjdą. No. Ale pola tam zvonka si, to by še 3-4 km od Kamieńca zdalene. No. Si bomo mysleli, tam to strašne ne bude. A to smo mi pri nas rekli, v tej pince so bo se dopovedali, že bo svoje na drugim skoro leželi. No, ne plešte se tam, te boli. A ráno dvojký alarm ze Smíra Nebelčic čeka polsce vojaci od Puča až Krece Javornice, to je také, ja neviem, 60 alebo 70 metrov. Šestu celú vuku, to pa ja nek videl nesem, to sú naši povedali, to sú to typiše vuky téma povojne. My sú te čekali mimo našich na Smírnimské palce a tam sú sa oni zastúpali a Nemci sú prišli, to tak veľa nie sú moje voč, k našemu statoku, tam sú oni ich kanóny, flak sú to menovali, nastavili a potom sú to celý deň celili na Smírnimské palce, na tých Polákov a te sú ročo celili. Na zbožo sú tam niečo zapalilo, ci kruču naše tvare natrichili, ale tam tie pince, tam sú šie smrtný strach přetrali, to môžete si predstaviť. A večer, tiež by sa to zmierlo, potom sú tí Nemci zase rozšťanili, potom sú tie Kamieńce, ale si zase do Kamieńca šli tam. Příchodnú noc sme zase samo boli.